Evanjelická fara. Budova evanjelickej fary bola postavená v roku 1927. Odvtedy prešla budova viacerými stavebnými úpravami. V roku 1955 bola pôvodná otvorená drevená veranda prestavaná na murovanú a zasklenú. Pri poslednej rekonštrukcii získala fara aj novú fasádu. Kultúrnou pamiatkou je aj pamätná tabuľa Augusta Horislava Škultétyho. Na budovu starej fary ju v roku 1969 osadil odbor Matice slovenskej. Na tabuli bol uvedený text pripomínajúci, že v tomto dome sa narodil August Horislav Škultéty, ktorý bol aj riaditeľ Slovenského revúdskeho evanjelického gymnázia, ale aj ľudový básnik. Pri digitalizácii historických fotografií sa zistilo, že na tabuli bol nesprávne uvedený rok úmrtia 1891. Tabuľa nebola vymenená, iba bol dodatočne upravený správny letopočet. Počas poslednej obnovy fasády farskej budovy však došlo k jej poškodeniu. Preto dal miestny odbor Matice slovenskej vo Veľkom Krtíši v roku 2025 vyhotoviť novú pamätnú tabuľu, ktorá bola v slávnosti odhalená 18. mája 2025 na budove rodného domu Augusta Horislava Škultétyho. Nová tabuľa nesie text. Najstaršia budova evanjelické augsburského vyznania fary, tu sa narodil evanjelický farár a národný buditeľ August Horislav Škultéty v rokoch 1819 do roku 1892. Venuje miestny odbor Matice slovenskej vo Veľkom Krtíši 2025.